S lepším periférnym videním. Aký šport sa hrá s týmto? Florbal. Koľko dierok má táto loptička? 24. 18. Poznáte meno nejakého hociakého florbalistu? Netuším. Kolegyňa? Netuším. Z akého mesta je najúspešnejší florbalový tím? Z Bratislavy. Z Dolného Kubína. Vyhral bratislavský tím niekedy florbalovú extraligu? Áno. Áno. Počet hráčov je na ihrisku počas florbalového zápasu? Počkaj, ja sa musím spomenúť na základnú školu. Mimo brankára. 12. 7. 7? To čo je? Ale v jednom týme. Na ihrisku. Na ihrisku v jednom týme. No, v jednom týme. Počkaj, čo? 6. Jedného týmu, tak 6. 6 vrátane brankára alebo bez brankára? S brankárom. S brankárom. Ktorá krajina je podľa vás najúspešnejšia vo florbale? Francúzsko. Tu sa zasmial aj moderátor. Japonsko. Je to Švédsko. Ja som si myslela, že to boli Škandinávske. takéto Tak severské. áno, presne. To sme boli. No ani nie. Kúsok chýbal. Japonsko je tak Ale nie, ja hneď na hraniciach. presne si hovorím, že tak to bol taký menší, taký rýchlejší, tak som si S lepším periférnym videním, nie?